Takže čauky, ja som Arian.Minecraft a toto je môj podcast Záhada temného lesa z Minecraftu. Pohodlne sa usaďte a poďme na to. Záhada temného lesa, časť 5. S novým nadobudnutým kryštálom v batou som sa vydal smerom k pustým horám. Cesta bola náročná. Terén bol kamenistý a strmý a vzduch sa stával rečím a chladnejším s každým krokom. Na oblohe sa objavili tmavé mraky, ktoré veštili búrku. Vedela som, že ma čaká ďalšia výzva. Keď som sa dostala na vrchol jednej z hôr, zbadala som niečo, čo mi vyrazilo dých. Pred mnou sa rozprestierala obrovská popraskaná väža, ktorá sa týčila vysoko do neba. Bola postavená z rovnakého tmavého lesklého kameňa ako chrám a z jej trhlín vyžarovala slabá modrá žiara. Okolo veže sa vznášali drobné modré čiastočky prachu, ako by bola obklopená vlastnou záhadnou aurou. Čo je toto? Zašapkala som si pre seba. Vedela som, že toto nie je obyčajná štruktúra. Bola to ďalšia časť záhady. Keď som sa priblížila k veži, z jej vnútra sa ozval hlboký, dunivý zvuk. Bolo to, ako by väža dýchala. Vzduch okolo mňa sa naplnil chladnou energiou, ktorá mi spôsobovala brnenie v rukách. Zrazu sa z veže vynorili nové stvorenia. Boli to golemovia, ale nie tí obyčajní železní. Títo boli z tmavého obsidiánu, s očami, ktoré žiarili krvavo-červenou farbou. Boli oveľa väčší a ich útoky boli omnoho silnejšie. Ich údery boli devastačné a dokázali ma odhodiť na zem. Bojovala som s nimi, uhýbala sa ich útokom a snažila ich zasiahnuť mečom. Bol to ako boj s obrami, ale videla som, že ak chcem prežiť, musím ich poraziť. Po vyčerpávajúcom boji, keď som ležala na zemi, dýchajúc hlboka a celá od špiny a prachu, som sa pozrela späť na väžu. Vyzerala inak. Už nebola taká popraskaná. Múdra žiara z nej bola silnejšia a zdalo sa, že sa v nej niečo formuje. V jej strede sa začali objavovať obrysy niečoho, čo vyzeralo ako obrovský modrý kryštál, podobný tomu, ktorý som našla v močiari, len oveľa väčší. Nadvíhala som sa a podešla k veži. Kryštál v nej sa zväčšoval, zjasňoval a ukazoval mi cestu. Cestu k niečomu, čo presahovala moje chápanie. Táto väža nebola len štruktúrou. Bola to ochranná schránka. Schránka pre niečo, čo bolo oveľa mocnejšie, než som si dokázala predstaviť. Pocítila som príval energie a odhodlania. Už to nebolo len o bojovaní. Bolo to o pochopení, o rozlúštení záhad, ktoré táto väža ukrývala. Vedela som to, že to bude nebezpečné, ale vedela som aj to, že toto je dôvod, prečo som sem prišla. Aby som našla niečo nové. A našla som. Našla som strážcu dávnej sily. Takže prosím, dajte like, odber, pretože ak na tomto podcaste dáme 6 lajkov, no tak natočím ďalší part a to je všetko, tak čauky.